Mesto Modra leží na juhozápade Slovenska, približne 25 kilometrov od hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Z územnosprávneho hľadiska je Modra súčasťou Bratislavského samosprávneho kraja a historicky je spätá s okolitými mestečkami Pezinok a Svätý Jur. Zaujímavé sú cirkevné dejiny Modry. Prvá písomná zmienka o katolíckej farnosti pochádza z roku 1330. Od roku 1736 s krátkými prestávkami až do roku 1934 bola sídlom evanielického biskupstva. Slávne časy kráľovského mesta i dôležité udalosti slovenských dejín pripomínajú početné historické pamiatky. Ich prehliadke sa dnes nebudeme venovať. Video už je na stránke Slovensko zdola publikované. Dnes si predstavíme hlavne kaštieľ a park, ktorý je jeho súčasťou. V súpise pamiatok sa píše, že kaštieľ bol postavený v roku 1700. Objekt reprezentoval tzv. Domový rodinný typ mlyna, kde je mlynica a obytná časť v jednej budove. Písomné pramene uvádzajú v 19. storočí viacerých majiteľov. Od roku 1800 Ondrej Fiala, od roku 1809 Jakub Folšenko. V roku 1813 kúpil licitovaním celý objekt zeman Ignác Majer s manželkou Teréziou, rodenou Vorišek, od predchádzajúcich majiteľov za 17 000 zlatých a následne predal v roku 1814 Jánovi Emresovi a jeho manželke Kataríne. Ďalšími majiteľmi od roku 1889 boli Jozef Mejer, 1894 Pavol Voda a posledným známym majiteľom od 3. decembra 1912 bol rytier Artur Polzer a jeho manželka Alžbeta. S osobou Artura, významného predstaviteľa Habsburského dvora a kancelára cisára, sa spája romantická úprava objektu, ktorý ho povýšil na reprezentačné šľachtické sídlo. Po prestavbe v roku 1915 pozostávala budova z 29 miestností. Po rozpade monarchie sa Artur Polzer rozhodol kaštieľ predať. 8. februára 1922 kúpil budovu za 485 000 korún československý štát. Po úspešnej rekonštrukcii kaštieľa v meste Modra, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou, našli historické priestory zmysluplné využitie. Vzniklo tam jedinečné zázemie a miesto pre organizovanie kultúrnych podujatí či workshopov. Malokarpatské osvetové stredisko podporuje neprofesionálnych umelcov, organizuje postupové súťaže a vzdelávacie aktivity. Teraz sa na chvíľu zastavíme na nádvorí kaštieľa. Tu vás v prvom rade očarí obrovský platan, ktorý má už 103 rokov. V jeho tieni si môžete posedieť a pokochať sa nádherou tohto priestoru. Rekonštrukciou sa kaštieľ stáva tiež zázemím pre dokumentačno-digitalizačné a publikačné oddelenie, ktorého účelom je mapovať a uchovávať následne aj publikovať hmotné a nehmotné kultúrne dedičstvo Bratislavského kraja.
Návštevníkov zaiste milo prekvapí aj novinka, ktorou je revitalizovaná záhrada. Ponúka sa tam možnosť prechádzok v príjemnom prostredí zelene s fontánami a jazierkom. Vyvýšené bylinkové záhony, okrasné rastliny či ovocné stromy odkazujú na históriu tohto miesta a v skleníku by časom mala vzniknúť kaviareň pre milovníkov dobrej kávy a relaxu. V budúcnosti je plánované organizovať jednodňové podujatia na celý víkend či ponúknuť návštevníkom aplikáciu v mobile, aby sa vedeli zorientovať v ponuke priestorov kaštieľa a záhrady. Všetci milovníci umenia sa majú v budúcnosti na čo tešiť. Historickú hodnotu nemá len budova kaštieľa, ale aj vinný mok, ktorý sa v tomto regióne vyrába už po stáročia. Každoročne sa v meste Modra koná aj malokarpatské vinobranie. Nebolo tomu inak ani v roku 2024. Tentokrát boli stánky rozmiestnené po uličkách Starého mesta. Návštevníci oberačkových slávností v meste Modra sa tešili nielen z pestrého mestského festivalu, ale aj zo zábavy pre celú rodinu. Vinobranie zachováva tradície. Hlavnou témou bolo vinohradníctvo a vinárstvo, preto nechýbali ukážky zabudnutých remesiel, ochutnávka vína, muštov, bučiakov, a to nielen vo vínnych pivniciach, viechach a podbrániach, ale hlavne v dvoch vinárskych úzloch, vo vínostane na Sokolskej ulici a vo vínozóne na Štúrovej ulici. Bolo to vydarené trojdnie a ja sa už teraz teším na ďalší ročník malokarpatského vinobrania v meste Modra.